1600 kilometrov naprieč Aliaškou, bez prestávky v neľútostných mrazoch a vetre a navyše na bicykli. Najextrémnejší zimný ultramaratón, kde hlavným cieľom nie je vyhrať ani zúčastniť sa, ale živý a zdravý doraziť do cieľa, si ako prvý Slovák vyskúša Trenčan Štefan Chmel. Severní vítr je krutý. Teploty vlastne v tých extrémoch sa pohybujú tento rok do minus 50 stupňov so silným vetrom, čo už patrí vlastne k tým najextrémnejším podmienkam, v akých sa nejaké preteky jazdia. Aliaška pretekárov naozaj preverí. 1600 kilometrov môže niektorým trvať aj mesiac. Sú úseky, kde len 50 kilometrovú vzdialenosť idú 3 dni a spoločnosť im robia medvede, losy či vlky. Ani tie najväčšie legendy v extrémoch preteky nedokončili a aj najtvrdší chlapi plačú. Štatisticky príde do cieľa 0 až 6 účastníkov. Totálne vyčerpanie môže spôsobiť halucinácie, či dokonca to, že pretekár zaspí na bicykli a v extrémnych mrazoch by to malo fatálne následky. Dôležité je správne načasovanie spánku, jedla a pitia. A samozrejme mám varič s nejakým hrncom alebo niečo, kde si vodu topím zo snehu. Jedlo nesmie to byť nič, čo stvrdne. Napríklad nejaké populárne tie energetické tyčinky alebo niečo, to sa tam ani moc nedá použiť, pretože v tých teplotách sa to nedá požuť. Taký ten základ si ja vyrábam sám, čo je možno smiešné, je to väčšinou založené na tuku, že je to zmes arašidového masla s cukrom a s bežným maslom. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl. Špeciálny bicykel, tzv. Fatbike, má spoločne s batožinou okolo 30 kg. Zásadou je nespotiť sa na ňom či nenamočiť sa. Prezliekanie totiž nehrozí, mokré veci okamžite zmrznú. Extrémy na Aliaške si 38-ročný Trenčan ani nemá kde natrénovať, aj keď žije 4 roky v Nórsku, kde má už za sebou zo pár zimných cyklistických ultramaratónov. Iditarod Trail Invitation je veľkou výzvou a skutočnou previerkou fyzických a najmä psychických vlastností. Je to jedna z posledných takýchto eventov na planéte, kde je to vlastne úplná divočina, že tam človek úplne sám. Je to bez nejakej podpory. Beriem to ako príležitosť zažiť niečo, čo už sa tak ľahko niekde zažiť nedá.